Kdo jsi? Alexander. Alexandr. Alexander. No. Alexander. A druhým menom? Alsody. Al-Sodi. Áno. Odkiaľ si prišiel k tomuto menu? Neviem. Ses narodil s tím jménem už, vy? Áno. Haló. Áno. Žijeme? Áno. On se s tím jménem narodil už, tak k němu přišel. Jasne. Odkiaľ? Blatného. Blatného. A to tam všetci takto toto hovoríte? Nie. Aha. Neboj se nás. Musíš nás přesvědčit, když chceš být superstar. Dobre. 18 rokov? Áno. Sorry, ale vyzeráš na 13. Ja viem. Co studuješ? Tady se píše, že jsi student. No, elektroniku. Elektroniku. Áno. Či sedíš u toho počítače. Už ste mali pajkovanie? Áno, už sme mali. A čo si pajkoval? Plošné spoje. Plošné spoje? Úžasné. Súčiastky, neviem. Myslel som, že dvere na kurníku. Dobre, čo budeš spievať? Od Melkyho Žbírku mám rád Čo máš rád? športovanie, Športovanie? čítanie kníh. Počítanie? Čítanie kníh. Čítanie kníh? Dobre, čo budeš spievať? Však mám rád. A čo máš rád? Mám rád tie chvíle, keď noc je mladá. Mám rád tie chvíle, keď tóny hľadám. Dáš za oknom pohár vína, dnes sa u nás nezhasína. Mám rád tie chvíle, keď noc je mladá. A ty si myslíš, že umíš zpívat? Čo som myslel? Myslel som si to. Já ti nevěřím, že jsi to myslel. Alexander, domov nažaviť pajkovačku a vypajkovať nejaký krásny tento výrobok, treba 2 čáry doľava a 1 doprava. Šup, šup, šup. Naschledanou. Dovidenia. Hvězdná sourozenecká dua populární hudby známe. A teď nám vzniklo sourozenecké duo i v hudbě nepopulární. Sem se evidentně hodí náš slogan 2 jazyky, 1 hlas. Takto se s nimi bavila Adela na bratislavském castingu těsně po definitivním zhasnutí jejich nadějí. Čo tak robíte radi vo voľnom čase spolu? No spievame si. Ale nie, aj ty vieš spievať? No, veď ja som bol. A ty si nepostúpil? Nie. A okrem spevu, čo tak spolu robíte? Ja si viem tak vás predstaviť, že čo viem, že rátate nejaké príklady matematické, nie? Nie, skôr my sme strašne do toho spevu, nás hudba proste baví všetkých troch. Hudba, no. Ako tam potom, ako futbal alebo tak, ale to si zahráme, ale prvorade je asi tá hudba. Teraz ako si to mám predstaviť? Pardon, stretnete sa, čo viem, že u teba doma v detskej, hej? No. A teraz si sadnete na posteľ a začnete si tak ako spolu spievať. No, chalani niečo pustia a keď sa chytáme, tak začneme si spievať, no. A čo si tak pustíte? No tak to je podľa brata. A čo tak zvykneš púšťať doma? No, všelijakú hudbu. Napríklad, skúsme byť konkrétny. No, neviem teraz napríklad povedať. Takže z CDčka hudbu, hej? Nie, z mobilu. Moment, vy sa stretnete u teba v izbe. Prepáč. A z mobilu si púšťate hudbu. Áno.